Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Podľa kanadských psychológov, furt títo veci, má súčasná generácia mladých žien rôznorodé pohľady na mužský idol. Jedným sa páčia chlpatí, druhým krpatí, iným muži s väčším brúškom aj. No, v jednom sa zhodla väčšina tých žien v tej ankete, a to v názore, aký muž je pre nich najmenej atraktívny. Smutné víťazstvo vo výskume získal holohlavý beloch. Neboj sa. Tomáš, neboj dajte sa. Si čiapku, toto nie, je nefér. Nie, no. Ty len buď pokojný, ja potom k tomu niečo poviem. Tomáš má šťastie, že je černoch. Pozor, ale zaujímavé je, že holohlavý černoch, že nám naopak pripadá príťažlivo. No vravím. Čo to je? No ja si dovolím nesúhlasiť samozrejme, lebo pozrite sa fakt na Tomáša. No veď. Ako jeho podľa mňa bohovia stvorili na to, aby sa mali na komu kájať, ale krása vec je to. Ale ja môžem hovoriť len za seba. Ja totiž si myslím o sebe, že som až príliš pekný. Pri všetkej skromnosti. Veď ste humorista. A práve na to, že som príliš pekný, na to, že som stand-up komik, lebo moji kolegovia majú mnohé defekty. Škaredý, plešatý, polodepresívny, tučný, polonarkoman. Ja nemám tieto mínusy. A to je na škodu. To je na škodu, lebo potom ľudia sa na mňa pozerajú a nepočúvajú, čo hovorím. Ako sú očarení tým... Že príde Adonis a potom ako... Možno to je tvoje šťastie. Ja som netušila, že tu máme tohto Miša takého skromného. Ale na druhej strane, ako tá plešatosť bude asi podľa mňa navždy, lebo si pozrime Star Trek seriál, 2400, hviezdny dátum, a je tam ten kapitán Picard, vedia vyliečiť rakovinu stlačením gombíka a ten Picard je stále plešatý. Sa predstavil Mišo Satmári. Mišo Adonis. Mišo Adonis Satmári. Pani Olga Feldeková. Milan Kňažko. Dobrý večer. Ja som predbehol. Taký pretlak si mal. Preklad, a to Tomáš Hudák. Ja sa ťa chcem zastať, Tomáš, lebo akože, dobre, ja už som zrelá až, no tak prezrelá ešte nie, ale zrelá žena a mne sa muži od istého času holohlavy naozaj páčia. Je pravda, že keď sme boli deti, tak nám to bolo smiešné, hej, že sme speváka Karla Halu volali Fantomas, prepáč, ale to je dávno preč. Mne skôr prekážajú, keď už by som ja mala ako za seba, za ženu povedať, muži, ktorí majú vlasy, majú krásne, husté vlasy, ale keď začnú šedivieť, tak sa začnú farbiť. Tak to je pre mňa niečo tak nepríťažlivé. Poznáme také. A ten sa vyfarbil, teda. No. A myslia si, že to nie je vidieť. Tak to je pre mňa úplná katastrofa. Ale treba povedať, že muži naozaj o seba dbajú. A ako až tak, že som prekvapená. Ja som nedávno bola na kozmetike u takých mojich Vietnamiek, chodím tam pravidelne. A zrazu tam prišiel chlapík, Vietnamec tiež, a že si chce dať pretrhať a zafarbiť obočie. Tak kúkám na tú moju Vietnamku a tak zľahka ironicky hovorím, počúvate, a to už k vám na obočko chodia aj chlapi? A ona povedala, nie, to je moja sestra. To je, nikdy viac už sa nič nespýtam, ale je to pravda, chodia, aby ste vedeli, ako chodia aj muži. Úžasné by bolo, keby Tomáš prišiel a mal by dredy. Ale je to pravda. Žalúdočné dredy. Je to pravda, čo si tu čítaš, že aj krpaty majú úspech u žien. Viem, poznám takých. My sme mali kamaráta, trpaslíka, českého herca Krytinářa. Iste si ho, no, známy muž. A prišiel k nám raz na návštevu a keď ho uvidel môj malý vnuk, tak začal volať, jej, skoro ako v rozprávke, trpaslík prišiel, trpaslík. A za ním v zápätí prišla jedna krásna, vysoká blondína, štíhla. A tu, keď uvidel môj vnuk, hovorí, no a už prišla za ním aj Snehulienka.